Dámy a páni, práve začína na skvelý karneval, na ktorý sa tešili naše všetky deti z 1. stupňa. Každoročne sa v našej škole koná karneval, na ktorom je 300 až 350 masiek. Deti sú skvelo pripravené, dúfam, že tu bude vládnuť skvelá zábava. Máme tu masky od výmyslu sveta. Ja som Lev, túto masku mamku napadlo. Robili sme ju 3 týždne, aj s prestávkami niekedy, lebo mamka bola chorá. Používali sme farebný papier a kartón ešte. Ja som tu prvý rok a mi sa tu veľmi páči. Ja som Maska Zmrzlina a pripravovala som si to 3 dní. Bol to mamkin nápad, keď našla kornutok ako šaty. Toto ružové je z purpeny, to je akože jahodová zmrzlina. Toto biele na tým je akože vanilková s posypkou a to je vata a taký papier. A tu potom hore mám čerešňu aj na boku. Toto je klavír, ja som speváčka. Mamkin bol to nápad. Dlho sme robili to až od prevčera do rána do 1. A dúfam, že vyhrám. Ja som vačička, mne sa to veľmi ľúbi. Ja som princezna. Ideme to! Je tu dosť veľká zábava. Bavím sa tu veľmi dobre, lebo je tu veľa srandy. Tajná porota vyberá spomedzi všetkých masiek 15 najkrajších a najoriginálnejších. Tento karneval je iný aj tým, že nie len masky, ale aj rodičia, starí rodičia sa môžu pridať a samozrejme máme tu aj naše obľúbené postavičky Smižanka ako hostia zo Smižian a samozrejme našich domácich Komka a Komku, našich maskotov školy. Ak ste to nestihli tento školský rok, na budúci školský rok budete vítaní.